Stanice Horní Lidec. Blbá, len keby to nepřestávali. No, to hej. Už to postavili na 160 a už je to nefunkce. No.
železničná škola, učili ste, vysoká škola to bude, tiež železničná. Hej, hej, to by som. Hej. No, uvidíme, čo bude. No, je to zaujímavé. No. Je to také super. Mne sa to tiež páči, pretože keď idete po tej trati, ako proste, aké to robíte, tak každú chvíľu ste na inom mieste a vyznávate, to je to bomba. Hej. No, no. Oni už tu jednu kolaj vytrhali, takže už sa bude jazdiť tam po tej jednej? No teraz, za týždeň sa začína už jazdiť tunely. Cez tunel. Cez tunel. Jednou a tu na druhou, hej? Nie, táto nie. Hej, tam bude jedna kolajka, teda sa bude jazdiť. Iba jedna kolajka. Toto už budú dávať preč. No, jasne. No. Táto jedna zostane a tam sa bude jazdiť tunelom druhá, hej? Nie, iba hentá sa bude jazdiť. Toto vytrhajú všetko. Toto všetko vytrhajú? Áno, áno. A len tam bude jazdiť tá jedna, hej? Áno. A potom vlastne sa spustí druhá. Potom sa spustí. Možno za rok, keď to bude hotové. Joj, ešte mi pane Bože, zase na Slovensku. Za rok? No. No dúfam, že to nebude za 10 kalani. No, možno. Uvidíme. Musíte vymeniť ich, čo no. Si tam teraz, lebo to ako... Hej, hej. Je to veľký problém. No, to hej. Takže vy prakticky zadokumentovávate to staré, čo je, hej, a čo bude nové. Áno, to zostrihame potom video. Jasne, pre ďalšiu generáciu, aby áno. Videli, ako čo bolo a čo je. Áno, presne. Tak, super. Ani vám, tá prvá. Ďakujeme. Môžeš sa do toho dožijem, že to bude jazdiť aj 200 a budeme to mať ako cíte. No, hádam, hej. Dobre, chlap, okej, okay, páči sa mi to. Ďakujem, dovidenia. Páči vám. Ja som testu.
kvôli nejakému čo sa môže. No, kvôli... A kvôli rýchly, to tam bude obiehať. Hej, najprv musím povedať pravdu. Ja som to robil 30 rokov v Čeká. Toto. No som robil generálne obnovy. Aha. Hej. A keď sa začalo v Čeká rozkrádať, tak som povedal koniec a som odišiel. A... No a všetká všetko. Toto. Dal som si s dráhami ako svätý pokoj. Neskutočne ma to bavilo, hej. To bola nádhera. Mal som vynikajúci chlapov v kolektíve, no. A oni keď videli, čo sa deje, tak som povedal, tak nevajte sa, ja idem, odtiaľto, do prdele, ja som skončil. Z jedného dňa na druhý. No, tak jasné, hej, radšej. Začalo sa rozkrádať, odišiel som ešte, že ako pôjdem sem na Slovensko, ale tu už to bolo úplne prdele, hej, tu už to bolo skoro rozkrádnuté. Aha. Tak som išiel do automobilového priemyslu. No, dobre. Dobre si spravili. Ale inak je to... Mne to úplná nádhera, ako proste, koho to zaujíma. A to celá moja partia, my sme si žili, ako to máme skutočné. Jasno. A mi povedali, neopúšťaj nás. Hovorím, chlapi, idem, ja na to jedem. Mirek zomrel a podívajte sa, vidíte, čo sa tu deje, kurva? Ne! Ja s tou bandou z Lojeskou nebudem. No, však radšej. Takže som preč. Dobre si spravili. Mám svetý pokoj. No. Serema to. No, sú to jasné. Že som ich opustil, ale oni taky potom dali ako odchodní. No. Pár ich tam zostalo, hej, aby všetko vyšlo preč. Že to bola vynechala tá banka, my sme predávali sem pomáhať na Slovensko, keď sa robili tunely do... smerom na Banskú Bystricu. No, áno, to je pekná trať. Hej. Na tie tunely si nás pozvali, ja som robil u traťovej dišancie Ihlava. Načelník traťovej dišancie Mirko Kalina. Aha. Hej, a ten ako tu šéfový zvúdok. Mám tu slumáka, ako proste s partou, hej. Tak ako, a som podal, moju partiu. Budú mi všetko. Aha. No. Dobre. Všetky tie tunely sa tam pozvali. No, tam sú pekné tunely. Aj veľa ich tam je. To je pekná tráť. Bamba, to je nádherná tráť ako proste. No. Nie, začali kradnúť do toho hodnici. No. Ja nemám rád ľudí, ktorí kradnú, čo naši dedovia, otcovia vybudovali. Ja tu prišli nejaký títo a tí to začali rozkrádať. No, hej. Tak chlapi. Dovidenia. Aj vy. No. Dúfam, že? Dva týmte uvidím, že sa stretneme ako vedúci, že je máte toto ako všetko perfektne ide. No, hádam, hej. Dobre. Dobre.